školám a odborári opäť suplovali prácu štátnych úradníkov a zdroje našli. No a napriek tomu, že sme konkretizovali finančné rezervy, dokonca aj priamo v školstve, v médiách odznela iná informácia. Pán premiér vo svojom vystúpení účelovo zavádzal verejnosť, brnkol na citlivú strunu a dal si rečnícku otázku, či má kvôli zvýšeniu platu učiteľov o 10% vziať deťom z rodinných prídavkov, či zastaviť stavbu diaľnic. Prečo ste nehovorili o nákupe predražených koľajníc pre železnice? Toto sú vyhodené štátne peniaze z našich daní, von oknom alebo niekomu do vrecka. Akým príkladom nazvíme to nedbanlivom gastovaní. S financiami nás všetkých by sa našlo viac. O nich sa však žiadny riadny občan tejto republiky ani nedozvie. To sú tie rezervy, o ktorých vraj neviete a o ktorých stále voláte.